Čaute, moje meno je Boldy a dneska budeme hrať survival, na server Game Team a budeme hrať Lucky Block Wars a je to so mnou aj tento tu. Čau. Čaute, jak sa volám Xurax, iným menom. No tu má Adamko 00, Či? si nevšimajte. Tak ideme na to. Ideme začať, nejaké chcem poraziť, Mojko. Neviem ako ty. No poď, skáč, rýchlo, skáč. OK. Sme spolu, áno. No hráme na serveru Game Team, IP vám dám do popisku videa. Ja som zabudol. Nechcel by som. O čo tejto hre ide, že tu máte takéto ako keby hlavy, len to je sfarbené ako Lucky Block, alebo tak nejako. A keď to ničíte, ale tu má nejaký divný... nejako mi to laglo. Dostal som je nožnice. No a proste tuto iba ničíte tie Lucky Blocky a potom zabíjate. Ja som dostal bedrock. To je dobrá. Strange. Hej, tu máš strange. Jedlo. Áno, na 9. A hlavne, že tam máte ešte základné veci a na tejto mape je dosť týchto Lucky Blockov. Bedrock. Je to trošku dosť také, že... Ja som dostal villagera. Hej, nechcel by som. No, som ma odbugoval do prčic. A tie Lucky Blocky sú... No, kto by nevedel, čo to je ten Lucky Block, ktorý proste... Dorici, on je už... Aha, tak na mňa išla padnúť kovadlina. No, on je už u mňa. Hej? On je už u mňa. Tak ho zabij. Ne, on ma zhodil. To je hovedo. Nechcel by som. Tak počkaj na mňa, ja dohrám. Nechcem mi otvárať českalka. Ten Lucky Block je v preklade po slovensky, alebo ja som Slovák. Je to šťastný blok, ale nie je to v kuse šťastný blok, ale... Aha, ja tu mám Minecraft a nejde na ňom jazdiť, tak nič. Z tých Lucky Blockov môže vám... Ako sa vystupuje z Minecraft? Shift, ok. Shift. Z tých Lucky Blockov vás môže vám padnúť, hlavne od tých najnepodstatnejších až po tie najlepšie. No, napríklad môžete mať nešťastie, možno tento bude unlucky. To bolo akorát že lucky. Diamond match, No a takéto veci tam môžete somariny dostať, ale už vás poznáte. Lebo tutok ako tutok, tak neviem prečo na mňa nepadla kovadlina, alebo čo sa stalo, alebo som z tutok a buď tu bude láva, alebo kovadlina na vás bude padať, alebo také veci. Je to celkom zábava. No, taká sranda, no. A to celkom baví a sme tu dvaja. Ešte. Tieto videjka budeme robiť asi každý deň z minihier a možno aj nejaký server, single player. Ja budem samostatne natáčať asi, Counter-Strike Global Offensive. No, asi ho zatiaľ ešte kúpim. Pokiaľ mi to nebude sekať. OK, mám brnkočejnové, mám jeden bedrock, ale ten... Aha, vidíte, teraz do mňa udrel blesk. No, to je taká sangička. Dokonca vám môže došiť, že padnú aj taký meč. Ježiš, ne! Tak ja som padol, lebo tam pri rohu sa mi spavnuli asi 10 silver frišiek, tak nič. Fú, nesol by som. Ok, už si zamrel, Kajko? 3, 2, 1. OK. Sme spolu, áno, sme spolu a kit si nedáme, možno potom na konci vám nejaké kity ukážem a teraz sa mi to strašne začalo lagovať. To sa laguje len keď sa generuje mapa, inak sa to nelaguje. Aha, už pôjde. Na 7. Ne, on sa odpojil. No. Aha. Túto mapu nemám rád. No jasné, vlk po mne! Hebni, chod dolu. Ne, netupej, ne, vypani. Zlípec, neposlúchaš. On nenašiel toho psa. Jedného, našťastie. No našťastie mi je rád. Ja nenávidím, keď mi v kuse padajú tie skla. Ja nenávidím tie skla. Teraz mi padlo bedrock. Bedrock, keby si mal asi 8 bedrocku, no tak. Ne, zase kovadlina. On má strašne lucky na kovadliny. Ja som teraz dostal 2 šipy. Keby boli aspoň nejaké očervené. Ježiš. Tu mám nejaké veci, aspoň ten krmpač. Aha, crafting table. Tak to sa mi moc nejako nehodí. No to využiješ. Ježiše. Mne také blbosti padajú. Aha, teraz mi to instant heal. Aha, a už nemám lucky bloky. A mám, počkaj. Našťastie, že som tu mal. Ale toto je dosť dia, tak ja si pôjdem asi... Alebo ja idem asi do stredu, ja to kašľam na... A budem mať Meral a potom dáme fight? Jo, pokiaľ prežijeme poslední 2, tak si dáme fight. No, dobré. Nejako.
Ja sa bojím, Inak že... tam ešte na tých ostrovoch základný balíček, čo máte tam 16 kameňa, 16 dreva, tuším, že 5 jablk a 5 drevený melónov, krompač a 5 sekera. melónov. A ja som teraz dostal úplne na hovno veci. Ako mi sekáš? Či to mne seká? Neviem. Dúfam, že ste si užili vianočné prázdniny. Úplne naplno. Ja teda áno. Ne! Ono mi to strašne začalo lagovať, neviem prečo. Proste mne to začalo lagovať, potom ja som položil blok a... No, proste ja som položil blok a zrazu nič a... Zrazu tak on sa tam objavil, ja som na ňu išiel a zrazu zmizol. Tak sa budeme zabíjať, či? Tak zatiaľ si môžem niečo zahrať, alebo... Keď viac dohrám. Alebo počkaj na mňa. Keby som mal. Ja, tak tu budem asi chvíľku čakať. Neviem prečo nejako mi to laguje celé. Nič to nemôžeme. Uvidíme ako nás to bude dlho baviť na Lucky Block. Už si zomrel? Pokiaľ nás to nejako baviť nebude, tak si zahráme. Zahráme nejaké iné hry, preto sa to teda volá aj minihry, tak. Kde si? Ty už si mŕtvy? Tak skončíme tam za 3... Ne, počkaj, 3, 2, 1, teraz. Kajko! Tak napríklad teraz môžeme dať kit, dáme si... Aký si dáme? Dáme si bojovník. Ukáž? Na Diamond Helmu. A ten má všetko diamondové, aj sword, tak ja si ho dám. Nech má všetko na začiatku diamond. Ja. A rytiera? Áno. Je teleporter, Iron Chestplate Diamond. No, ale tu hráčov. Ale tie veci sú enchantované Protection 1. Tak meč nie, ale to pôjde. Preto som si to aj kúpil. Ne, ja som padol z toho stromu, tak nič. Mám aj na strome sú? Aha, vesničan. Ty koko si môžem kúpiť one. Aha, mne to... Instant view. Nice. To mi to asi trochu na nič, ale... drevené veci to mi tiež na nič. Nič moc tu nie, ja si iba to zoberiem tie bloky a hento, to je moc tak. Aha. Dej takto. Diamond block. Kamo, jeden tu už má diamond... diamond veci, dobre. Ja mám full tiež diamond, že som si kúpil. Full diamond. A akože toto mi čo dalo? Akože... Nič mi nedal aký blok. To som ešte nevidel. Tu ešte jeden. Cave spider. Nožničky. Dobre. Keď sa spavní... Geronimo! Au. Tak ok, ja som skočil na nejakého... Ja to je hráč. Au. No poď. A on skočil som dole, tak nič. Ja mám psíčka. Tí hráči to vôbec nevidí hrať. Ja sa volám ešte Chaos 84, lebo ešte som si nestihol. Nejako si mi teraz začal sekať a teraz mi to zase laglo. Že neviem prečo mi to laguje, musím si to nejako, ne? Musíte ešte Ne, psík, kde? Ne, on sa zabil. Ne, psíček. Ty si mŕtvý? Nie. Aha, vlastne na boku. Ja tu mám studňu. Hej? No. Slime block. Aha, full dia. Tak nič, to som sa ani kúpovať, to dia nemusel. Mindfet, že? Páne bože. Aha, tak ale ja nemám nič. Ja mám iba bloky, škoda, že nemám enderpearl nejakú. Enchantované. Čo? Sharpness 2 veci. Ty sa máš. Ukáž, ja takové na mňa nikto v pohode. Už jeme, ešte jeden tu žije, takže potom ho môžeme ísť zabiť. No, tu je jeden, tam je v diamondovom celom. Hej, a ja mám full diamond. Počkaj, to som asi ja, ne? Počkaj, ja som teraz na strie, hej. Kajko, to si ty. Ja som na strie. On je hentom na druhej strane. Už ho vidím, taký policajt. Ne, ja som padol! Ja... Šikula. Až moc veľký. Tak pozriem, koľko natáčame. Aha, diamond. Natáčame 9 minút. Nejakých 15 by to mohlo stačiť. Tak si môžeme ísť potom zahrať, môžeme si zahrať niečo iné.
Však Napíšem hub. počkaj, ja to dohrám. Ok, ja napíšem zatiaľ hub, ja sa im kúknuť. Zatiaľ vyber niečo, hej? Potom môžete písať do komentárov, aké by sme si mohli zarať. Alebo aj nejaké one. Ale ten single player by bol dobrý. Ako mi to strašne tu na spavne laguje, lebo to je asi veľa hráčov. Ty kokos, oni by mohli trošku, akože... Čo to je také? Skyblock, Planetcraft, Pokercraft... Ja som to server moc nehral, lebo mi to dosť laguje. Jo, vyhral som. Hej? Counter-Strike. Zahráme si Counter-Strike ešte jeden? No, môžeme. Počkaj, poďme. Ja som v Counter-Strikeu. Áno. Čakaj na mňa. Malo by mi to začať stiahovať, asi ten trashback, ale nejako mi to nezačalo stiahovať. Pro nápovedu napíš help, ale ja chcem trashback. Trashback yes. Ale mne to nedalo, a teraz mi tu PC laglo. Nice. Ježiše. No. Ne, dobra. Ale prečo mi nejde trashback? A už ide, tak nič. Tak poď, klikni sa, aby si sa pripojil. Čo máme zase vyplo? Au, niekto po mne šutí. A mne to dosť laguje, tak ja neviem čo. Au. Čo je? To je eagle a to je double. To neviem čo je. Aha. Au. On má brokovnicu. Aha, mňa zabili. A tejto hre moc nechápem. Adamko! Kto to je? To som ja, poď za tebou. Dobre. Mej, pomoc! Umlatím ho zbraňami. Si ho zabil? Preto som to už hral. Ne, to ja sa zabili. Ja som ani jednou nezabil. A ja som ho zabil. Ne. Super. Ok, tak pripojíme sa do hry. Ďalší hra, nemôžeme až za 20. Ok. Ja toto hrám prvý raz. Aha, Dust 2. Hlavne nedáva... Ja neviem ako to ten... Assault je good mapa. Ja ho mám rád. Assault 2? Čo je Assault 2? 2. Vode Assault 2. Jaj? Ok, hráme. Jo, to je tá super mapa. Aká? Kde si? Ja si niečo kúpim, ja si kúpim shotgunu. Kúp si, ale to ti bere o tokeny. Ja viem, čo už. Tak dobrú. Ne, mne to strašne začalo lagovať a mňa zabili. Neviem, prečo mi toto všetko laguje. Ne, Karolko, ty si ma zabil. Hej? Pozor, poď som ja, pozor, to som ja. Umákačko, či čo? Okay. Ja som ho zabil. Poď som, tam niekto má snajperku, pozor. Klima. Dorici. Aha, sorry, ja som ťa zabil. Ty hovado, poď sem. Au, mne to len sa laguje. Ty kokos, to si všetci kúpia tú brokádu. Mi to nelagovalo, môžem... Ja som pamätať, že ja som túto minihru hrával. Alebo na Mineplexe, tam je ten Minestrike, tam sa to nedávalo, no. Aha, on ma zabil na ranu. Áno, ja si to trošku pamätám, ja som toto tiež keď fakt, a ja som toto mal obrobené, teraz mi nejako laguje. Počkej, to je Assault. To je Assault toto mapa? Aha, tu ich je milión. Ja neviem, po kom strieľam. Dobre. Ja strieľam po každom. Niekoho som zabil. No ty kokos, on tu hádže smoky a také veci. Zabijem ťa! Zabil som ho? To ma zabija? Ne, on ma zabil. Multikill, ja mám 3 killy. Ne! Ebni! Jau, to je hovedo. Ebni! Ja som ho zabil, ha. Reloadni, ako sa reloaduje? Ty kokos, ale to sú nejakí OP hráči určite. Aha.
Proč mi nechce strelať, aha? Durici. Kamo... Ty čo po mne... Au, aha. Čo po mne To ma zabili, strieľaš? no. Ó, Ja ty tu kokos, má rozpadám. sniperku. Tu sa takéto sniperky dajú kúpiť, hej? No poď sem, ty hovado, ty dostaneš na hubu. O, ja som zabil nejakého Filipa. Kajko, to som ja. To si ty? Mhm. Kajko ho! Epni! Ne! Dorici, ale som má polovičku života. Kamo, ty kokos! To čo je? To čo je? Ne! O, ja som ho zabil. Aha, pomoc! Mne to laguje. Ja neviem ako ich zabíjam, mne to strašne laguje. Geronimo! Mne to strašne laguje. Ty kokos. Ona sa ide pomstiť. Kajko! No, tak mňa to už nebaví nejako, tak asi ukončíme toto video. OK, tak poď na spawn. Abo ja to ukončím takto, tak... Nie, počkaj. Spawn. Tak, spávam. Počkaj, to nie je spawn. Tak daj hub a tak na Counter-Strike choď. Dáme si hub. Counter-Strike. Tak, ja by som to už ukončil, ale... No tak poď. Tak to ukončíme. Keby mi to nesekalo, jak nejaký... Poď radšej na ten Counter-Strike, lebo tam to budeme nesekať. A veď ja len to hľadám. Taký, vieš, to Horseman. A čo? Ten armor na Horsemana. Ja to že ani aj armor nemám, ale kašľať. Na oného, koňa. Viem, ja som tým, že nemal... To je Counter-Strike... Tak. Ale sa mi to hneď menej laguje, teraz sa mi to nakreslil spek. OK. Ajaj. Tak tu si, tak poď sem. Tuto to pekne ukončíme. Tak dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ hej, tak nezabudnite dať like, po prípade odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Tak čaute. Čau.